T-Com vám predstavuje revolúciu v oblasti domácej zábavy. Pozrite sa bližšie na to, čo všetko vám ponúka digitálna televízia Magio. S digitálnou televíziou Magio získate množstvo funkcií, ktoré zmenia váš vzťah k sledovaniu televízie. Všetky nové funkcie môžete jednoducho ovládať na vašom televízore cez menu v slovenskom jazyku. Odteraz budete môcť sledovať, čo len chcete a kedykoľvek chcete. S Magiom si môžete vyberať z množstva televíznych kanálov. Filmové, hudobné, dokumentárne, športové, detské, aj relácie pre dospelých sú vám kedykoľvek k dispozícii. Navyše sa výrazne zlepší aj kvalita vysielania jednotlivých staníc. Vďaka Magiu ich môžete sledovať v digitálnej kvalite. Nemusíte kupovať televízny program, najlepší nájdete priamo vo svojom televízore. Získate podrobný prehľad programov všetkých televíznych staníc až na 2 týždne dopredu. Vďaka Magiu vám už nič neunikne. Sledovaný program si totiž môžete nahrať a pozrieť neskôr. Ak práve nebudete doma, vyberiete si reláciu a potom len časovým plánovačom nastavíte jej nahrávanie. S Magiom získate absolútnu kontrolu nad obrazom. Len s Magiom si môžete program zastaviť, posunúť späť a znovu pustiť. Zastaviť môžete aj živé vysielanie alebo priamy prenos. Ak vás pri pozeraní niečo vyruší, jednoducho si program zastavíte a dopozeráte neskôr. Ak čakáte na film a nechcete zmeškať jeho začiatok, zapnite si funkciu Obraz v obraze. V rámci jednej obrazovky môžete sledovať až 2 programy naraz. Súčasťou digitálnej televízie Magio je aj unikátna videopožičovňa, vďaka ktorej získate prístup k širokej ponuke filmov. Nemusíte nikam chodiť. Filmy sú vám k dispozícii non-stop a môžete si ich pohodlne požičať priamo z vlastnej obývačky. Odteraz vám ponúkame aj možnosť požičať si filmy s HD rozlíšením, ktorých kvalita vám prinesie nový zážitok pri sledovaní. Nezáleží, či máte klasický, plazmový alebo LCD televízor. Magio môžete sledovať na každom type televízora. Navyše môžete k svojmu Magiu získať za výhodných podmienok Magio Box s harddiskom na nahrávanie až 60 hodín programov a diaľkové ovládanie, s ktorým hravo zvládnete všetky nové funkcie. S digitálnou televíziou Magio môžete využívať aj neobmedzený vysokorýchlostný 4G internet s Wi-Fi pripojením a lacné telefonovanie. Magio je pre vás dostupné už dnes na mnohých miestach na celom území Slovenska. Viac informácií získate na www.t-com.sk, na bezplatnom telefónnom čísle 0801 23456 alebo v našich T-centrách. Digitálna televízia Magio od T-Comu.